Dnes máme dva základné dokumenty, stratégie 2020 a stratégie 2020. Tá druhá je stratégia energetická, to znamená znižiť o 20% spotrebu energie, 20% obnoviteľných zdrojov, 20% zniženie celkovej spotreby energie. Prosím, energetická, nebudem diskutovať o zelenými a podobne, ale zamerám sa na stratégiu 2020. Stratégia 2020 predstavuje inovácie, zamestnanosť, chudobu, vzdelanie. Podľa tejto stratégie, ak máme zvýšiť rozsah zamestnanosti na 75% celkových zdrojov, by to bolo treba vytvoriť asi 12 miliónov pracovných miest. V čase hlbokej recesie, škrtania, úsporných programov a tak ďalej. Spomeňte si na Lisabonskú stratégiu z roku 2000, kedy sme mali vytvoriť 18 miliónov pracovných miest. Vytvorili sme 4 milióny, a to bola totálna konjunktúra. Možno si niekto z pamätníkov ešte spomenie na Delorsovú bielu knihu z roku 1996 o vytvorení ďalších miliónov pracovných miest. O tom, že Lisabonská stratégia mala tú krásnu formulku dobehneme a predbehneme Spojené štáty, nám starším pripomína, kapitalizmus je na hrane priepasti a my ho dobehneme a predbehneme. To je prvá pikoška. Druhá. Európska únia ako keby neuviedla, že jedným z hlavných príčin zadlženosti Európskej únie nie je nadmerný sociálny model, ale sanovanie finančného sektora, ktoré nás stálo 2,7 bilióna eur a obrovský rozsah korupcie. Keby to bola len tá korupcia tých 350 miliárd, tak prosím, môžeme to zvládnuť. Ale prosím, uvedomte si aj to, čo sa publikovalo v ďalších analýzach. Operácie na hrane zákona znamenajú, že európske firmy ušetria zhruba 660 miliárd eur. Samotné nemecké firmy ušetria 440 miliárd eur. Ďalší je rozsah šedej ekonomiky, zhruba 5 biliónov eur obratu ročne. Je tam viazaných 31 miliónov zamestnaných, ale oni nie sú vykazovaní vo výpočtoch produktivity práce a tak ďalej. Ďalej máte čiernu ekonomiku, 1,5 bilióna. Máte podnikové straty ďalších 1,5 bilióna. Čiže v podstate môžeme konštatovať, že ročne v Európskej únii pretečie zhruba 9 až 10 biliónov mimo akýchkoľvek oficiálnych štruktúr. Na druhej strane ale všetci viete, že penzijné systémy a zdravotné systémy sú vo všetkých krajinách deficitné, musia byť neustále sanované z rôznych zdrojov, či už rozpočtových alebo iných. A stále sme neotvorili jednu obrovskú oblasť, zadlženosť samospráv. Samotné nemecké ministerstvo financií uvádza, že zadlženosť nemeckých samospráv je na úrovni prevyšujúcej 250 miliárd eur. O zadlženosti samospráv v Španielsku, Portugalsku, Taliansku sa už vôbec nevyjadrujem, to už je úplne mimo meriteľných rozmerov. Ale čo budeme robiť s touto zadlženosťou? Sme schopní zvládnuť v takej podobe, v akej to je, riešenie týchto finančných okruhov? Pripomínam tú minulú prednášku, zadlženosť podnikovej sféry emitovaním podnikových dlhopisov v hodnote 2,7 bilióna. Zmizlo to z bilancí týchto podnikových subjektov? Máme tu ďalšie problémy, ktoré sa týkajú zadlženosti jednotlivých častí, jednotlivých krajín, vo väzbe na zdravotníctvo, vo väzbe na vzdelávací systém a podobne. Práve preto si dovolím trošku korigovať úvahy o makroekonomickom pohľade na fiškálnu politiku, pretože logicky, ak natlačíte, a čo nie je nič iného, ako Fed robí kvantitatívne uvoľňovanie, my tlačíme cez ECBčko peniaze, jak je možné, že tá inflácia je tak nízka? Prestali platiť ekonomické zákony? Fed vychrlí zhruba 1,5 násobok obeživa a je tam inflácia 2,7%? Je to možné? V Európskej únii to nachrlíme bilióny eur a nič sa nedeje? Ja len na to upozorním z jednoho pragmatického dôvodu. Inflácia je objektívny údaj, alebo zodpovedá štruktúre spotrebného koša, podľa ktorého vypočítam infláciu v danom fiškálnom roku. Ak je vhodne upravený štruktúra spotrebného koša, tak vypočítam infláciu, akú potrebujem. Prvý problém. Druhý, už som upozornil, že môžete vypočítať z tých istých čísel deficitný, vyrovnaný a prebytkový štátny rozpočet. Jakú cenu ale potom má diskusia o deficitnosti hospodárenia s tým, že máme zoškrtať sociálny model, ktorý je príliš drahý. Tretia rovina. Existuje rad materiálov, ktoré hodnotia korektnosť výpočtu hrubého domáceho produktu v parite kúpnej sily alebo bez. Rozpätie chybovosti výpočtu národného produktu je medzi 10 až 30% fiškálneho roku. Ak je chybovosť 30% fiškálneho výpočtu,
Jakú cenu má pindanie o tom, že rast bude 1,1 alebo 1,3 %? Nezdá sa vám to mierne povedané iracionálne v tomto kontexte? A prečo máme tak obrovskú chybovosť výpočtu národného HDP? Pretože nikto nechce hovoriť o finančnej úlohe transnacionálnych korporácií a toho fenoménu, ktorému hovoríme transfer pricing, transferové ceny. Tie ceny sú postavené tak, že jednotlivé subjekty transnacionálnej korporácie sú z hľadiska daňových orgánov chápané ako samostatné právne subjekty, ktoré si vzájomne vymieňajú produkty. Oficiálne OECD priznala, že daňová sústava je postavená na princípoch z 30. rokov 20. storočia, kedy transnacionálne korporácie nehrali tak gigantickú úlohu vo finančných tokoch. Ale pretože tieto nastavia vzájomné ceny transferové medzi jednotlivými subjektami, znižujú zámerne hodnotu priznávaného zisku a zároveň ukrývajú prevažnú časť reálneho zisku, ktorý sa transponuje do daňových rajov. Alebo si myslíme, že v daňových rajoch, v ktorých je zhruba 50 biliónov eur uložených, vzniklo tým, že si drobní sporivci ukladali v daňových rajoch svoje drobné úspory? Alebo že daňové raje predstavujú tzv. Matrac, do ktorej si uložíme finančné prebytky? To ale potom vzniká ďalšia otázka. Ako je to vlastne s pohybom finančných tokov na planéte? Áno, už tu odznelo, že banky môžu mať dva finančné zdroje. Prvý, úspory vkladateľov a podnikateľských subjektov. Druhý, medzibankový trh. Kto ale vstupuje na medzibankový trh? Drobní sporivci, špekulanti, ktorí zarobili na investíciách, šedá a čierna ekonomika, ktorá prepiera cez kapitálové trhy svoje zisky, a všetci tí, ktorí využívajú takto pohyblivé finančné zdroje nie na to, aby riešili problém príjmovej polarizácie alebo spotreby, ale pretože oni potrebujú zhodnotiť finančné zdroje, nemateriálne zdroje. A najväčší dopad polarizácie, a to sa týka Európskej únie, je práve v tom, že ona ohrozuje vlastne globálnu spotrebu proste tým, že máte tú úzkú elitu, ktorá má obrovské finančné zdroje, ktorá fyzicky nemôže spotrebovať obleky, tovary, autá a tak ďalej. A gigantickú masu chudobných, ktorí potrebujú jedine dlhy, úvery, aby vôbec prežili. Ale v takejto konfigurácii, prepáčte, nalievať peniaze do ekonomiky je absolútnym diletantizmom, pretože tu je problém spotreby. Vy dneska budete diskutovať, a čo sa týka jednotlivých európskych vlád, o tom, ako vytvoriť pracovné miesta. Vytvoríte pracovné miesta dvoma spôsobmi. Pripomínam. Tvorba pracovných miest pre absolventov, ktorí sú bez miesta, a tam je vysoký podiel absolventov, v Španielsku je to až 59%, vytvárajú sociálnu hrozbu. Čo urobíme? Vyčleníme 83 miliárd eur, z ktorých budeme financovať asistentské miesta pre absolventov. Dokonca Slovensku sa uliezne 2,3 miliardy eur na financovanie asistentských miest. Ovšem podnikatelia nie sú blbí, takže budú mať asistentské miesta dovtedy, pokiaľ štát platí, a keď štát prestane platiť, miesto zanikne. Ale formálne vykážete zníženie nezamestnanosti mladých. Je to v európskom rozpočte 2007 až 2013? Je to v návrhu európskeho rozpočtu 2014 až 2020? Nie je ani v jednom, ani v druhom. Druhý paradox. Európske automobilky zamestnávajú 18 miliónov pracovníkov. Keďže majú 40% prebytočných kapacít, je tu veľmi vysoká hrozba optimalizácie produkčných kapacít. V takomto prípade vymyslíme ďalší plán. Pre budúcich 10 rokov každý rok dostanú automobilky 8 miliárd eur subvencií, ale aby nám veľmi nevyskakovala konkurencia v nových členských krajinách, týka sa to len starej 15-ky. Nie nových členských krajín. Je to znova v rozpočte 14-20? Není to v rozpočte 14-20. No a takto vzniká ďalší paradox, ktorý sa dneska prejavuje v rámci ECOSOC-u a diskuzii o fiškálnom rámci Európskej únie 14-20. Za A. Žiadna krajina nechce platiť do európskeho rozpočtu viac ako 1% z GDP, pretože sú v kríze dlhovej a tak ďalej, a to znamená, nemôžu zvýšiť platby do federálneho rozpočtu. Za B, federálny rozpočet nebude stačiť pri tejto sume, to znamená, budete musieť uskutočniť vnútorné reformy. Za C, aký spôsob reform uskutočníte? Buď zmenšíte rozsah eurofondov, buď zvýšite domáce kofinancovanie, takže budete musieť mať väčší objem z domácich zdrojov, alebo obmedzíte rozsah štrukturálnych fondov. Ale všetci, ktorí vošli do Európskej únie, dúfajú, že budú čistými poberateľmi
kdežto prispievateľmi sú v podstate iba niektoré krajiny ako krajiny Beneluxu, škandinávske krajiny alebo Nemecko. V takomto prípade všetci chcú peniaze, nikto nechce platiť, peniaze potrebujete na vnútorné reformy a všetci dúfajú, že pri tomto srabe to vyriešite jednoduchým spôsobom, aby sa to nikoho nedotklo. Ďalší problém, penzijný systém. Všetky európske krajiny majú problém s penzijným systémom, pretože sa bohužiaľ rodí málo mladých a pretože stále sa nám zvyšuje počet dôchodcov, tak buď zavediete tézu, že dôchodci chodia povinne na červenú, prípadne každý slušný dôchodca zomrie okamžite po vzniku nároku na dôchodok a nedevastuje verejné financie, alebo teda ich budete musieť platiť. A keďže dôchodcovia dožívajú stále dlhšie a dlhšie, väčšina z nich schudobnieva, tak čo robiť s touto armádou? Takže za A posuniete vek odchodu do dôchodku, za B znížite podiel solidarity a zásluhovosti a teraz sa prosím podržte. Európska únia požaduje, aby od roku 2016 sa zmenil pomer zásluhovosti a solidarity tak, že ak dneska je to 60% zásluhovosť a 40% solidarita, po roku 2016 to bude presne naopak. Skúste si spočítať, koľko to chytí vás mladších, ktorí pôjdete do dôchodku v budúcej dekáde, o koľko budete mať menší dôchodok. Druhá vec, ak budete mať menší dôchodok, znamená nemecká skúsenosť. Ľudia na 65 rokov tvoria 48% z domácej spotreby. Ak nebudú mať peniaze, tak asi dosť ťažko bude tá spotreba tak ako doteraz. Zacitujem pani Merkelovu. Budúci nemeckí dôchodcovia už nikdy nebudú tak bohatí ako nemeckí dôchodcovia doteraz. Vás môže potešiť to, že všetci sa v Európskej únii stretneme na jednotnom penzijnom trhu, kde budeme všetci rovnako chudobní. To bude aspoň to dobehnutie Európskej únie. Ale má tu ešte aj ďalší paradox. Všetci hovoria o tom, že kľúčovým je zmena pomeru medzi počtom platiteľov odvodov, ľudia v produktívnom veku, a počtom starých. A ja vyhlásim túto kacierskú tézu. Tento údaj je irrelevantný, pretože není dôležitý počet platiteľov, ale výška vyplatených miest, z ktorých sa vypočítavajú odvody. Ak by mzdy mali kopírovať vývoj produktivity práce, nemáte problém získať dostatok odvodov z rastúcich miest. Tento problém rizika vzniká výlučne v situácii, v ktorej dochádza ku stagnácii miest. A stagnácia miest je typická pre Európsku úniu posledných 8 až 12 rokov. Takže je problém v zmene demografickej štruktúry, v starnutí populácie, alebo v tom, že sme výrazným spôsobom ohrozili prerozdeľovanie vytvorenej hodnoty v jednotlivých krajinách. Ak je toto hlavný finančný problém, potom to ale znamená, že ho môžem riešiť nie tým, že znižujem dôchodky a ohrozujem budúcu domácu spotrebu, ale že riešim problém prerozdeľovania v rámci jednotlivých ekonomík a zvyšujem spätosť medzi rastom miesta a rastom produktivity práce. Samozrejme, môžem zvoliť aj čínsky spôsob, ktorý tu tiež navrhujú niektoré politické elity. Dostanete iba minimálny dôchodok a ostatné vás uživí vaša rodina, čo sa podobá čínskemu konfuciánskemu princípu, kde o starých sa musia postarať ich deti a netreba žiadny penzijný systém. Nakoľko v Číne je penzijný systém, ktorý sa týka len mestského obyvateľstva v rozsahu 30% a uhrádza zhruba 1/4 pôvodnej mzdy pred odchodom do zamestnania. Pravda, máte ešte jednu alternatívnu možnosť, ktorú teraz navrhuje pani Merkelová. Znižíme rozsah náhrady pri odchode do penzie z dnešných zhruba nemeckých 54% na 44% v celej Európskej únii ako základ jednotlivého Európskeho penzijného fondu. Pokiaľ by niekto operoval s druhým pilierom, nezabudnite, čo platí, musíte mať minimálne 900 eur mesačného príjmu po dobu 34 rokov, nesmiete byť chorí, nesmiete byť nezamestnaní a môžete mať maximálne jedno dieťa. Potom môžete zhodnotiť niečo v druhom pilieri za predpokladu, že nebude finančná kríza. Ak teda takýmto spôsobom štruktúrujeme budúci obraz Európskej únie, vzniká prvá zásadná otázka. Vyrieši to menová únia? Za B, vyrieši to zvýšený systém regulácie v rámci Európskej únie? Za C, kto má záujem na jednotnom európskom štáte? A tu sme u tej poslednej veci, mierovej dividendy. Kto financoval vojnu v Líbii? A koľko stála? Tá vojna v Líbii stála 180 miliard a zaplatila ju Európska únia. Už to není vojna v Iraku, ktorá stála 2,7 bilióna amerických poplatníkov podľa odhadov. Už to není vojna v Afganistane, 1,9 bilióna. Už je to Európska únia, ktorá to financuje. Američania dodali len niektoré logistické záležitosti. Pýtam sa, pokiaľ dôjde k vojne v Sýrii, kto poniesie finančné náklady hlavného vojenského úderu? Spojené štáty alebo niekto iný. Pokiaľ dojde k ďalšej sérii konfliktov a v prípade zrážok s Iránom,
Kto bude postihnutý vysokými cenami ropy? Spojené štáty alebo Európska únia? Takže aby som bol úplne dokonalý, 1 minúta scenára budúceho vývoja. Spojené štáty ťažbou bridlicového plynu znížili cenu plynu pre domácnosti a podnikateľský sektor o 40%, vytvorili 1,6 milióna pracovných miest, obnovili strojárstvo a hutníctvo, výroba nových potrubí, kompresorov a tak ďalej a zvýšili konkurencieschopnosť amerických podnikov. Scenár 2. Európska únia v spolupráci s Japonskom rozvinula systém ťažby plynných klatrátov, čo znamená zmrznutý metán z morského dna. Skúšobný proces pri ostrove Honshu beží. Na základe toho sa predpokladá, že zvýšená ťažba, keďže klatráty sú okolo celého kontinentálneho šelfu Európskej únie, znížia cenu Európskej únie plynu o 35 až 40% pre obyvateľstvo a podnikateľský sektor. Zásadným spôsobom znižíme energetické a nákladové vstupy, vytvoríme obrovskú úsporu pre obyvateľstvo, úspora sa premietne do spotreby a budúca spotreba udrží producentské kapacity v Európskej únii do roku 2020. Scenár 2. Scenár 3. Bude to vyžadovať približne 2 bilióny eur investícií. 2 bilióny eur nenájdete na ceste. Buď ich stiahnete z prostriedkov daňových poplatníkov, alebo získate zdroje odinakiaľ. A končím týmto zajímavým porovnaním. Keby ste zobrali 10% zo šedých zón v ekonomike, vyriešite dlhovú krízu. Keby ste zobrali 20% z týchto šedých zón, zaplatíte zdravotníctvo, penzijný systém, vzdelanie a financovanie výskumu. Keby ste zobrali 30%, každý obyvateľ Európskej únie dostane obolus, s ktorým môže slušne žiť. To je ten švajčiarsky scenár. A 70% doterajších kradnutých tokov sa nedotknete a nedotknete sa 52 biliónov uložených v daňových rajoch. Ak ani toto není priateľné pre európske elity, tak platí to, o čom hovoril Oskar do obeda o vlne sociálnych búrok. No a potom sa môžeme tešiť na radostné vzrušenie výstrelu z Aurory a na neve, alebo nebude to Aurora a nebude to na neve, ale výstrel to bude v každom prípade. Ďakujem za pozornosť, čas ste dodržaný.